Na krídlach krídloviek, tak sa volá projekt cezhraničnej spolupráce, vďaka ktorému v Lehote pod Vtáčnikom znela v sobotu 5. júla dychová hudba. Druhý ročník festivalu otvoril kolektív profesionálov vojenskej hudby ozbrojených síl Slovenskej republiky Bratislava. Vojenská dychovka sa páči aj predsedovi TSK, napriek tomu, že podľa jeho vlastných slov nemá vôbec hudobný sluch. Raz som si doma spieval a moja mama povedala, že Jaro, ty nemáš hudobný sluch, ale hudobný hluch, a spievam si naďalej veľmi rád, ale odtedy už iba doma v pivnici, kde ma nikto nepočuje, ale veľmi rád si vypočujem týchto profesionálov, ako napríklad vojenskú hudbu ozbrojených síl Slovenskej republiky, ktorá je naozaj veľmi dobrá a dokážu zahrať takmer všetko. Na prvom ročníku festivalu kvalitne pršalo a počasie neprijalo ani tomuto ročníku. Ešte skôr, ako začalo pršať, stihli predstavitelia štátu, regionálnej aj miestnej samosprávy a organizátori festival slávnostne otvoriť. Pretože dychovka je už taká, jej zvuk nekompromisne zaplní celý priestor a stúpa do diaľok, prenikne nielen do uší, ale i do hrude i srdca. Ako keby sa za posledné 2 týždne s takýmito rôznymi festivalmi, či už dychových hudieb, respektíve folklórom, pretrhlo v rece. A to je dobrým znamením, pretože ľudia si nejakým spôsobom tú históriu, tie tradície vážia. Ja si myslím, že v tejto obci to vždy fungovalo a ja pevne verím, že to aj bude fungovať. Je to jedna z tých najväčších obcí tu v okrese Previdza, ale aj v Trenčianskom kraji, a my si za tie roky sa pánovi starostovi podarilo veľmi veľa vybudovať. Ako klobúk dole pred tým, čo sa tu všetko pre týchto občanov, obyvateľov tejto obce urobilo. A jedna z tých vecí, aby ľudia nejakým spôsobom mali záujem žiť alebo prísť noví ľudia do tejto obce a žiť tu, je to, aby sa mali nejakým spôsobom kde kultúrne vyžiť, aby mali určite sociálne zázemie a tak ďalej. A si myslím, že táto obec to robí veľmi dobre. V roku 1949 sa za slov našich občanov vtedajšieho Národného výboru mládeže postavil nový kostol, bol vysvetený na Cyrila a Metóda, je to kostol svätého Cyrila a Metóda. A od tých čias, od roku 49, datujeme aj hodové slávnosti, kde v každej obci a meste to má svoj efektívny význam. A my, aby sme to ešte viac efektívnili, tak sme sa rozhodli, že budeme uskutočňovať festival dychových hudieb spojené s jarmokom, hodovými dobrotami. Čo sa týka účasti, starosta nám prezradil, že spokojný nie je nikdy. Očakávam vždycky viacej ľudí, pretože robíme to vlastne pre ľudí. No a keď Lehota má už prakticky s prechodnými vyše 4000 obyvateľov, tak budem kritický vo vzťahu k svojim občanom, že mohlo ich byť aj viac. Krátky dážď, ktorý sa spustil po vojenskej dychovke a úvodnom ceremoniáli, ľudí neodradil. V ďalšom pódiovom programe si mohli vypočuť textilanku z Trenčína, domáci obecný dychový orchester a dychovú hudbu Blatnička z Českej republiky. Lákali aj remeselníci so svojimi kraslicami, medovníkmi, košíkmi z prútia, drevenými hračkami a inými ľudovo-umeleckými výrobkami. Nechýbala ani tradičná ochutnávka viacerých druhov melencovej polievky. Melencová polievka je tradičná lehotská polievka, ktorá pozostáva zo zemiakov. Hlavné ingrediencie sú zemiaky. Niekto používa klobásku, hríby, ale melence existujú aj brinzové alebo mliekové. A je to tradičná sýta polievka, ktorá sa tu od nepamäti varila. Trebárs aj na raňajky. Bolo to sýte jedlo, keď išli muži do práce ráno, do bane, takže to bolo sýte jedlo. V budove obecného úradu bola výstava pod názvom Môj najobľúbenejší koláč. Tieto dobroty napiekli šikovné gazdinky z Lehoty pod Vtáčnikom. Nielen koláče lákali nazrieť do tejto miestnosti. Vnútri je výstava pohárov, fliaš a takých starobilých krčiaškov na víno, na pivo a podobne. Ako sa vám páčia tieto hody a dychovka? No tak chodíme sem každý rok pozrieť. Dobre, tradícia. Máte radi dýchovú hudbu? No, samozrejme, počúvam, a toto je k tomu. Áno, a čo teraz idete na hodoch robiť? Popozeráte, či ako to prebieha? No, popozeráme, zabavíme, potom bude dolu pri kostole, hodová zábava, o 7 začína, aj zatancujeme, až bude hlavná vada. Aj do rána vydržíte? A to nie, len aby nepršalo. Dobre.
Tak boli ste tu aj minulý rok? Áno, chodívame. Zmokli ste? Aj už sa nepamätám. A čo, ako to prebieha u vás? Pozrete si všetko, niečo nakúpite, aj na zabavu idete, či ako? Áno. Festival dýchovej hudby v Lehote pod Vtáčnikom nie je jediný svojho druhu v našom regióne. Regionálne kultúrne centrum bolo minulý rok úspešné pri podávaní projektov v rámci programu cezhraničnej spolupráce. A teda môžeme tento rok realizovať, myslím si, že krásny projekt 8 festivalov dýchovej hudby. Z toho 6 je v našom regióne, 2 sú na moravskej strane. To znamená, že my už máme za sebou festivály dýchovej hudby v Sebedraží a v Chynoranoch. A dnes sme teda v Lehote pod Vtáčnikom a čakajú nás ešte festivály v Kamenci pod Vtáčnikom, v Partizánskom a už o týždeň v nedeľu po Straticiach. Na prvom ročníku pršalo veľa, tento druhý chytila len krátka sprška. No a ten budúci už hádam vyjde bez jedinej kvapky z oblohy.